Ahoj, vítajte u tohto videa. Dneska to bude nová rodina. Vymyslela som jej názov, že Milá a Dobronká rodinka. A môžeme ísť vlastne do videa. To už je ráno. Jaj, idem zobudiť deti. Vlastne. Lara, Emily, Micka, Lara, Emily a Micka. Vstávajte. Mám ešte 5 minút. Posledných 5 minút. Jasné? Tak ja idem. Takže ona teraz sa zobudia. Čo nás nemôže ani 5 sekúnd nechať ešte spať? Jaj, kde som? Toto je koniec videa. Ahoj.